Ináč ja by som si strašne prial mať jeden zlý deň, lebo týmto dňom mám nie že zlý víkend, týždeň, 2 týždne, ale rovno 2 mesiace. A vieš prečo? Lebo som si pred 2 mesiacmi odfarbil vlasy. Kámo, a to bola ťažoba od prvého dňa. Lebo vieš, ak na to reagovali moji kamaráti? Čo majú? No, máme dve možnosti. Buď si kurča, alebo si taký iný. Jak iný? Však chápeš, nevesnej frajerku, jedno s druhým. Hej, dobre. Alebo vieš čo, Majko? Ty si taký celý sympatický mladý muž. K tomu ti poviem iba jedno, najlepšia obrana je útok. Ďalej, vieš, ak reagovali moje kamarátky? Nie každý môže mať blond vlasy, Braňo. Niekomu to pristane, napríklad mne. A niekto vyzerá jak taký štetec. Zuzanka, keď som ja štetec, tak potom ty si štetka. Čo som vravel? Treba útočiť. Brate, ale vieš, čo povedali moji rodičia? Čau, oci, už som doma. Synu, daj si dole čiapku. Čo? Nič, ale doma mi s čiapkou chodiť nebudeš. A donies mi pivo, za chvíľu barca. 12? Hej, 12. A vedel si o tom, že to ten mladý Jamal sa prefarbil? U otca som moc útočiť nemusel, bo tam je dôležité, keď útočí barca. Ale tak či tak tieto vysokointelektuálne reakcie problém neboli. Môj problém s mojím kurčaťom na hlave bol taký, že mi začali vypadávať vlasy jak dôchodcový zuby. Vnúčence, kto mi toto jablčko rozžuje tak, že ho len prehltnem? Ďalej, moje vlasy sú také suché, aké by som bol na Sahare. Tu, partia, nebudem klamať, ale aj by som našiel oázu. Ďalej, vlasy sa mi tak lámu, jak keď typci lámu stoličky na wrestlingu. Pavúčik, poď sem. Nejdem. Cipana. Pavúku. Poď dole. Tá dobre. Pavúku. No a posledná vec, z toho peroxidu mám tak podraždenú pokožku, jak keď ťa večer frajerka dráždi, keď to chce robiť. Braňo, štartuj malého, ideme súložiť. Hej no, celkom problémy. Takto s vlasmi a takto so slečnami. No, riešenie na slečny nemám, bohužiaľ, ale za to na vlasy áno. Pretože neuveríš, čo sa mi stalo. Firma Lobej si všimla tieto moje vlasové problémy a mi poslali balíček s ich produktami. A posledný týždeň som používal aj šampón, aj sprchový gel. Hej, a občas sa mi stalo, že sprcháč som použil aj na vlasy. Ale to je jedno, lebo je 2 v 1. Ty kokso, ja som to chytil. A na prvú. A vieš, čo sa mi ešte stalo? Za tento posledný týždeň nemám suché a lámavé vlasy. Kámo, druhýkrát som to chytil. Taktiež moja pokožka na hlave už nie je podráždená. A čo je najviac dôležité, prestali mi vypadávať vlasy. Lebo som sa už celkom akože aj bál, že v 20 budem vyzerať jak môj táto. Jamal, tu pivo prosím ťa. Hej, však už idem. No a keď máš také problémy jak ja, šup na stránku Lobej, kde máš s kódom RANO10 10% zľavu na všetky produkty. Jamale, to pivo, aspoň že si všimol.